Ahoj, tu je Lukáš. Dneska bude to video o rastlinách, konkrétne budem predsádzať moju Monsteru Thai Constellation. Mám ju už od novembra 2021. Odtedy už presádzam po tretíkrát, myslím, rastie, ako sa hovorí, z vody. Budem ju presádzať do špeciálneho mixu, ktorý si robím sám. Taký mix pre aroidy a anturia by som ho nazval. Ak máte záujem, napíšte mi dole a urobím aj na to video, z čoho pozostáva. Ideme na to presadiť túto Monsteru Thai. Momentálne v 20 cm kvetináči, vidíte, že je pomerne malý a pôjde do 22 do terakoty. Ta ale pekne drží. Ach, tak to vyzerajú korene. Tak, vycentrujem ju a zasypeme. Tie korene, čo idú von, nič nebudem s nimi robiť. A utlačíme. Tak to vyzerá po presadení a dúfam, že ju za ďalšie 3 mesiace alebo koľko nebudem musieť znovu presádzať. Ale nech rastie. Dúfam, že sa vám páčilo toto video, prvé rastlinné video. Ak neodberáte, budeme rád za odber a poprosím tiež like. Ďakujem. Ahoj, čaute.